Ahojte, o akcii Spot ste u nás už možno počuli. Dnes sa nachádzame v Tatranskej Lomnici v priestoroch Starej Lanovky, kde sa koná akcia Spot už po 13. krát. Dnes to nebude len o nezvyčajnom priestore a umení, ale aj o freeride a samozrejme dobrej hudbe. Tak poďme loviť nové zážitky. Asi na akcii Spot ty. O druhýkrát. Áno, prvýkrát som. Prvýkrát. Až 10. Alebo 11. A odkiaľ si prišla? Ja som prišla z Kladna pôvodne. Ale som tu už druhou sezónu na celou sezónu. My sme odtiaľto z Lomnice. Z Popradu. Zo Žiliny. My sme všetci traja Spotatier. A čo si myslíš o tomto spojení takýchto zabudnutých historických priestorov s takýmto moderným umením? Ja si myslím, že je to úplne super, pretože spousta mladých lidí sa môže sejít, což tady akoby k tomu není tak dobrý prostor na tých horách. A myslím si, že kluci odvedli fakt super práci. Je to veľmi zaujímavé, ozaj také eklektické spojenie moderného so starým. Určite je to super, lebo vlastne v detstve sme po tejto budove behali a konečne to vidíme, že sa tu niečo deje, že to nie je len o tom vlúpať sa sem a byť vyhodený, ale je to o tom dostať sa sem a vážne tu niečo zažiť, čiže určite je to super. Veľmi super, lebo keby to všade takto na Slovensku bolo, čo už len viem, čo sme sa boli pozrieť, bolo by to super, lebo je to pekné, lebo nehnie to ako všetky budovy na Slovensku, čo sú opustené. V týchto dňoch by táto lanovka, ktorá viedla až na Lomnický štít, oslavila 80 rokov a v období, keď vznikla, bola najdlhšou lanovkou na svete. Približ nám prosím ťa tento priestor. No momentálne sa nachádzate v napínacej veži. Toto za nami je nosné lano, ktoré vlastne držalo lanovku. Tu nás sú závažia, ktoré napínali lana na úseku Tatranská Lomnica štart. A taká zaujímavosť, keď si všimnete tú štruktúru tých kameňov, tak sa prebiehal práve pamätkový výskum. A v 45. keď bola zbombardovaná celá budova a celá spadla, no skoro 3 štvrtiny spadli, tak bola rozobratá a nanovo postavená. Je to vlastne prvý úsek lanovky a je to Jurkovičová budova. Najzachovanejšia zo všetkých Jurkovičových budov na celom úseku až na Lomnický štít. Práve sme prišli na to, že v tomto priestore sa nachádza aj môj kolega Šajmo, tak ho ideme navštíviť, že ako žije. Počkaj. A lyžuješ alebo snowboarduješ? Ja dělám obojí a aj vyučuju obojí. Ja lyžujem. Hlavne lyžujem, ale aj snowboardujem. Lyžujem. Aj to. Lyžujem. Akcia Spots opäť dokázala, že spojiť umenie s netradičným priestorom dokáže prilákať stovky ľudí. Začal som so snowboardom v roku 1988, zhruba. Saňal som si veľmi pracne ako informácie cez kamarátov v Čechách. Problém bolo postaviť dosku. Neboli informácie, nebolo nič. Žiaden internet neexistoval a dosku som si vyrobil doma. Je tu navystavená. Má hmotnosť 9 kg a to je čistý laminát. Tento spôsob jazdy, ako ohúril mojich kamarátov, vtedy ešte boli uční, mali zhruba 17 rokov. A sme založili klub v Poprade a sme sa nazvali Slow Snow. Ak si uvedomíte, že snowboard stál toľko ako trojizbový byt, 30 000 korún. Za 30 000 korún ste mohli dakde bývať. My sme chceli jazdiť a my sme museli znižiť cenu toho snowboardu. Ako ste mohli vidieť, priestory 19 rokov zatvorenej lanovky naozaj ožili. Zahrial nás aj ľadovo vychladený Jägermeister a daj nám vedieť, či ťa akcia Spot zaujala. A nezabudni nám dať like, odber aj share.